Halelúja. Chváľte silného Boha v jeho svätyni. Chváľte ho na oblohe jeho sily. Chváľte ho v jeho mnohej hrdinskej sile. Chváľte ho podľa mnohého jeho veličenstva. Chváľte ho zvukom trúby. Chváľte ho na harfe a na citare. Chváľte ho na bubnoch a kolotancom. Chváľte ho husľami a pišťalou. Chváľte ho zvučným cymbalom. Chváľte ho cymbalom radosného kriku. Každý duch nech chváli Hospodina. Sláva ti, Pátri, Svätý Kráľu. Páne, ďakujem ti za to, že môžeme byť na tomto mieste, Páne, a že môžeme chváliť tvoje sväté meno. Páne, prosíme ťa, aby naše srdcia boli čisté, Páne, očistené tvojou svätou krvou, Páne, aby naša chvála mohla prichádzať až pred tvoj trón. Sláva ti, Pátri, Svätý Kráľu. Páne, ďakujem ti za to, že naše mená sú zapísané v knihe života. Amen. Chceme sa radovať slobode Božích detí. Chceme sa radovať slobode Božích detí. Chceme sa radovať slobode Božích detí. Stancujem pred tvojim trónom ako Dávid. Spievať chcem, stancujem pred tvojim trónom ako Dávid. Spievať chcem, stancujem pred tvojim trónom ako Dávid. Spievať chcem, stancujem pred tvojim trónom ako Dávid. Spievať chcem. Povstane nová radosť v nás, nech povstane nová nádej, nech povstane nová radosť v nás, nech povstane nová nádej, nech povstane nová radosť v nás, nech povstane nová nádej, nech povstane nová radosť v nás, nech povstane nová nádej. Stancujem pred tvojim trónom ako Dávid. Spievať chcem, stancujem pred tvojim trónom ako Dávid. Spievať chcem, stancujem pred tvojim trónom ako Dávid. Spievať chcem, stancujem pred tvojim trónom ako Dávid. Spievať chcem.
Niesol si každý môj pád, aj kríž mojej hanby bol tvoj. Viem, na teba padol môj hriech, a dnes tu smiem stáť. Niesol si každý môj pád. Niesol si každý môj pád, aj kríž mojej hanby bol tvoj. Viem, na teba padol môj hriech, a dnes tu smiem stáť. Čo povedať smiem? Čo povedať smiem? Čo učiniť mám? Dnes moje vnútro kráľ, celé ti dám. Dnes kráčať chcem tvojej spáse, život dáva mi. Svojou láskou si ma už získal, dnes tu smiem stáť. Čo povedať smiem? Čo učiniť mám? Dnes moje vnútro kráľ, celé ti dám. Čo povedať smiem? Čo povedať smiem? Čo učiniť mám? Dnes moje vnútro kráľ, celé ti dám. Z ruky k tebe, sláve, to, ktorý všetko dal. Stáť smiem, svoje srdce len tebe chcem dať. Celý som tvoj. Stáť smiem a dvíham dnes ruky k tebe, sláve, to, ktorý všetko dal. Stáť smiem, svoje srdce len tebe chcem dať. Celý som tvoj. Stáť smiem a dvíham dnes ruky k tebe, sláve, to, ktorý všetko dal. Stáť smiem, svoje srdce len tebe chcem dať. Celý som tvoj, celý som tvoj. Celý som tvoj, celý som tvoj. Celý som tvoj. Vyznávame, Pane, že vďaka tvojej obeti môžeme pre tebou stáť dnes.
Hudba dohráva, všetko stíši sa a ja prichádzam. Priniesť niečo snáď, čo pravú cenu má, čo by si mal rád. Viac ako pieseň ti dám, lebo to, čo žiadaš, nie je len pieseň sama. Ak niečo iné sa zdá, ty vieš, čo je pravda, ty vidíš, čo v srdci mám. Nekonečný kráľ. Nekonečný kráľ, nik nevysloví, čo ti patriť má. Aj keď slabý som, aj keď slabý som, všetko to, čo mám, všetko to, čo mám, každý dých je tvoj. Viac ako pieseň ti dám, viac ako pieseň ti dám, lebo to, čo žiadaš, nie je len pieseň sama. Ak niečo iné sa zdá, ty vieš, čo je pravda, ty vidíš, čo v srdci mám. Túžim sa vrátiť do srdca chvály, kde si jedine ty, jedine ty, Ježiš. Odpusť mi, Pane, že neverný som, si to jedine ty, jedine ty, Ježiš. Túžim sa vrátiť do srdca chvály, kde si jedine ty, jedine ty, Ježiš. Odpusť mi, Pane, že neverný som, si to jedine ty, jedine ty, Ježiš. Viac ako pieseň ti dám, viac ako pieseň ti dám, viac ako pieseň ti dám. Ty vidíš, čo v srdci mám, ty vidíš, čo v srdci mám. Viac ako pieseň ti dám, viac ako pieseň ti dám, viac ako pieseň ti dám. Viac ako pieseň ti dám, ty vidíš, čo v srdci mám, ty vidíš, čo v srdci mám. Viac ako pieseň ti dám, túžim sa vrátiť do srdca chvály, kde si jedine ty, jedine ty, Ježiš. Odpusť mi, Pane, že neverný som, si to jedine ty, jedine ty, Ježiš. Túžim sa vrátiť do srdca chvály, ty si jedine ty, jedine ty, Ježiš. Odpusť mi, Pane, že neverný som, si to jedine ty, jedine ty, Ježiš. Si svätý, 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 jeden Boh a Pán, si nad
všetkým a všetko prenikáš. Tvoja láska nemá hraníc, tvoja moc je nesmierna. Veď kto sa tebe vyrovná? Si svätý, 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 jeden Boh a Pán. Si nad všetkým a všetko preniká. Tvoja láska nemá hraníc, tvoja moc je nesmierna. Veď kto sa tebe vyrovná? Chcem po celý svoj život len teba chváliť. Jeden pohľad tvojich očí uzdraví mi srdce. Veď je len jedno meno, čo život dá mi, Ježiš, Ježiš. Všetko dám ti. Si svätý, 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 jeden Boh a Pán. Si nad všetkým a všetko preniká. Tvoja láska nemá hraníc, tvoja moc je nesmierna. Veď kto sa tebe vyrovná? Chcem po celý svoj život len teba chváliť. Jeden pohľad tvojich očí uzdraví mi srdce. Veď je len jedno meno, čo život dá mi, Ježiš, Ježiš. Všetko dám ti. Chcem po celý svoj život len teba chváliť. Jeden pohľad tvojich očí uzdraví mi srdce. Veď je len jedno meno, čo život dá mi, Ježiš, Ježiš. Všetko dám ti. Chcem, Pane, vyznať, že všetko, čo mám, je tvoje. Každý môj dých je tvoj, Pane. Veď ty si vzduch, čo dýcha. Každý môj dých je tvoj. Tvoju slávu chcem žiť. Aj keď slabý som, ten, čo vo mne žije, a nikdy nezdá Boh. On je pôsobí, pôsobí, a ženie ma vpred. Veď ty si vzduch, čo dýcham, každý môj dých je tvoj. Na tvoju slávu chcem žiť, aj keď slabý som. Veď ten, čo vo mne žije, a nikdy nevzdal boj. Vo mne pôsobí, pôsobí, a ženie ma vpred. Veď ty si vzduch, čo dýcham, každý môj dých je tvoj. Na tvoju slávu chcem žiť, aj keď slabý som. Veď ten, čo vo mne žije, a nikdy nevzdal boj. Vo mne pôsobí, pôsobí, a ženie ma vpred. Veď ty si vzduch, čo dýcham, každý môj dých je tvoj. Na tvoju slávu chcem žiť, aj keď slabý som. Veď ten, čo vo mne žije, a nikdy nevzdal boj. Vo mne pôsobí, pôsobí, a ženie ma vpred. Chcem po celý svoj život len teba chváliť. Jeden pohľad tvojich očí uzdraví mi srdce. Veď je len jedno meno, čo život dá
Vedem ponad tvojich očí, uzdraví mi srdce, veď je len jedno meno, čo život dá mi. Ježiš, Ježiš, všetko dám ti. Ježiš, Ježiš, všetko dám ti. Ježiš, Ježiš, všetko dám ti. Stíš sa, lebo svätý Boh a Pán, on je tu prítomný. Nespoď a pred ním sa skloň, stoj v bázni vnorený. V ňom nie to hriechu viem, sveta je táto zem. Stíš sa, lebo svätý Boh a Pán, on je tu prítomný. Stíš sa, lebo svätý Boh a Pán, on je tu prítomný. Nespoď a pred ním sa skloň, stoj v bázni vnorený. V ňom nie to hriechu viem, sveta je táto zem. Stíš sa, lebo svätý Boh a Pán, on je tu prítomný. V ňom nie to hriechu viem, sveta je táto zem. Stíš sa, lebo svätý Boh a Pán, on je tu prítomný. On je tu prítomný. On je tu prítomný. Chceme vyznať, Pane, v tejto piesni, že s Tebou je lepší jeden deň v Tvojich nádvoriach než 1000 dní niekde inde. Je nádherné byť v nádvoriach, tam, kde Ty bývaš. Veď po Tebe smen v duši mám, môj Pán. Vždy srdce sa mi utíši, keď pri Tebe som a v tieni Tvojich krídel spievam si.
S tebou je lepší jeden deň, s tebou je lepší krátky čas, s tebou je lepší jeden deň, než inde tisíc. S tebou je lepší jeden deň, s tebou je lepší krátky čas, s tebou je lepší jeden deň, než inde tisíc, než inde tisíc. Len jednu vec si žiadam mať, zrieť tvoju krásu, byť s tebou tam, kde tvoja sláva je. Len jednu vec, len jednu vec si žiadam mať, zrieť tvoju krásu, byť s tebou tam, kde tvoja sláva je. S tebou je lepší jeden deň, s tebou je lepší krátky čas, s tebou je lepší jeden deň, než inde tisíc. S tebou je lepší jeden deň, s tebou je lepší krátky čas, s tebou je lepší jeden deň, než inde tisíc. Po tebe, Boh živý, volám zo všetkých síl, po vodách Ducha Svätého. Viackrát som to skúsil, tak prosím znovu príď. Chcem blízko teba stáť, chcem blízko teba stáť. S tebou je lepší jeden deň, s tebou je lepší krátky čas, s tebou je lepší jeden deň, než inde tisíc. S tebou je lepší jeden deň, s tebou je lepší krátky čas, s tebou je lepší jeden deň, než inde tisíc, než inde tisíc. Amen, toto vyznávame, Pane, nad našimi životmi, Pane, nad našimi rodinami, že chceme byť s tebou, Pane, tam, kde si ty a kde je tvoja slava. A nechceme minúť, Pane, tento cieľ, ktorý si pre nás pripravil, Pane. A veríme, že tvoja krv je dostatočná na to, aby sme boli zachránení a spasení. A preto ti ďakujeme, Pane, za tvoj kríž a vyznávame, že sa spoliehame na nič iné, len na to, čo si pre nás urobil ty, Pane. A ďakujeme ti, že si za nás zomrel, že si bol ukrižovaný a že 3. dňa si stal z mŕtvych. To je naše víťazstvo, Pane. Poslednú chválu, už neviem, kde mám papier. Môžeme si sadnúť. Ďakujeme za chvály. Chcel by som prečítať jeden text, jeden príbeh z Božieho slova, ktorý ma oslovil. Je to Lukáš 10, 25. Lukáš 10, 25. A hľa, nejaký zákonník vstal a pokúšajúc ho povedal: Učiteľu, čo mám učiniť, aby som dedične obdržal večný život? A on mu odpovedal: čo je napísané v zákone, ako čítaš? A on odpovedal a riekol:
Milovať budeš Pána, svojho Boha, z celého svojho srdca, z celej svojej duše, z celej svojej sily a z celej svojej mysle a svojho blížneho ako seba samého. A Ježiš mu odpovedal, dobre si odpovedal a čiň a budeš žiť. To čiň a budeš žiť. A on chcúc sám seba ospravedlniť, povedal Ježišovi, a kto je môjim blížnym? Na to odpovedal Ježiš a riekol, istý človek išiel z Jeruzalema dolu do Jericha a upadol medzi lotrov, ktorí ho i vyzliekli, i zranili a odišli, zanechajúc ho polomrtvého. A náhodou išiel tiež dolu jakýsi kňaz tou istou cestou a keď ho zazrel, obišiel druhou stranou. A podobne aj Levita, ktorý idúc tiež dolu prišiel na to miesto a keď prišiel a videl, obišiel druhou stranou. No potom prišiel k nemu nejaký Samaritán, uberajúci sa cestou a keď ho videl, milosrdenstvom bol hnutý a pristúpil a poobvezoval jeho rany a polial olejom a vínom na vyložiac ho na svoje vlastné hovedo, zaviedol ho do hostinca a postaral sa o neho. A druhého dňa, keď odchádzal, vyňal 2 denáre, dal hostinskému a povedal mu, maj o neho starosť a čo by si nad to viacej vynaložil, ja ti, keď pôjdem tadiaľto späť, zaplatím. Ktorý teda z tých 3 zdá sa ti, že bol blížnym tomu, ktorý to bol, upadol medzi lotrov. A on povedal, ten, ktorý mu učinil to milosrdenstvo. Vtedy mu povedal Ježiš, idi a čiň aj ty podobne. Toto je veľmi zaujímavý príbeh, lebo tu sú vlastne ľudia, ktorí vedia veľmi dobre podľa mňa hovoriť o Božom zákone, ktorí veľmi dobre vedia rozprávať, že čo je dobre spraviť pre Boha, ale keď prišiel čas na lámanie chleba, kedy potrebovali prejaviť milosrdenstvo, tak mali výhovorky, prečo nie. Mali výhovorky, že preto nemôžem. A možno to boli aj dobré výhovorky. Možno si pomysleli, že je polomrtvý, prídem k nemu, už budem mŕtvý, dotknem sa mŕtvého a budem nečistý a budem musieť sa potom očisťovať ten kňaz. A tak, lebo v starom zákone boli také tieto prikázania. Čiže možno aj nejaké také, ako by som povedal, že nechcelo sa im, tak radšej obišli. Ale potom prišiel človek, ktorého nazývali, lebo on bol Samaritán a v Samárii oni ich nazývali, že sú bludári, že neidú dobre podľa Božieho učenia a že neidú podľa Biblie, ale on bol pohnutý milosrdenstvom. A práve on bol ten, ktorý sa postaral o toho človeka, ktorý bol prepadnutý. Ale čo mňa oslovilo na tom príbehu a čo sa mi na tom veľmi páčilo, bolo to, že ten Samaritán, on to učinil a spravil mu milosť bez toho, že či to ľudia vidia, alebo ľudia to nevidia. Že on sa rozhodol, že chce slúžiť Bohu a že táto služba vôbec nemusí byť viditeľná. Nemusia to ľudia vidieť, ale on vie, že to robí pre Boha. On vie, že aj ten pocestný, ktorý bol prepadnutý, že už ho v živote neuvidí. Že ani nevie, že ktorý to je, lebo asi keď odchádzal, tak ešte bol omračený alebo niečo a odišiel, že si ho vôbec nebude pamätať. Ale aj tak mu učinil milosrdenstvo. A dokonca povedal hostinskému, že ak niečo stroví navyše, jak tie 2 denáre, takže potom, keď sa budem vrácať, tak ti to zaplatím. A toto sa mi páčilo, lebo toto podľa mňa je Božie srdce. Že keď slúžime Bohu, pomáhame, vôbec nemusíme byť viditeľní. Vôbec ľudia nás nemusia vidieť, lebo vieme, že to nerobíme pre ľudí. My vieme, že to robíme pre Boha. My vieme, že kde je naša odmena. A že robíme to preto, lebo Boh nás zachránil. Boh nás spásil. Zachránil naše životy a máme tu neuveriteľnú milosť, že môžeme slúžiť Bohu. Viete, koľko ľudí sa domnieva, že slúži,
ale pritom niekedy slúži iba preto, že by to bolo vidno. Ale potom aj tam je odmena. My potrebujeme slúžiť preto, lebo slúžime Bohu. Lebo Boh nás povolal do večného života. Naše mená sú zapísané v knihe života. A to je obrovské privilégium, že naše mená sú zapísané v knihe života. Tak. Teraz sa pripravíme na Božie slovo. Miško, tešíme sa. Môžeš prísť. Boží pokoj. Dorastenci asi môžu ísť vedľa. Asi teraz je čas. Sámko bude s vami. To skúsim rozložiť. Peťo, ďakujem ti, ideme zaznamenávať dôkazy. Chcel by som dneska, že by sme trochu rozmýšľali o tom, že aký Boh do nás zložil potenciál, aký máme potenciál. A keby máme tu... A to sme my? Fú, ale je nás... Hej, pamätám. Rio de Janeiro s tým... Nie, tam je iná, tam je socha. Chcel by som rozprávať o tom, že aký máme potenciál. Premýšľam, neviem, či často, ale rozmýšľam v živote tak, že vidíme dačo očami, skutočnými očami, dačo, čo je fyzické, čo je zjavné, čoho sa môžeme dotknúť, čo môžeme cítiť, čo môžeme vnímať. A ten svet, čo vidíme, je nejaký. Je dajaký. A pre väčšinu ľudí je toto pravda. Toto skutočná pravda. Toto taká pravda, o ktorú sa opierajú, podľa ktorej žijú, na základe ktorej jednajú. Na základe ktorej sa rozhodujú. Ale takým spôsobom nás Pán Boh vyzýva k tomu, že by pre nás toto nebola tá posledná pravda. Že nejakým spôsobom nám hovorí nám Božie slovo na mnohých miestach. A v Starom zákone to nie je až také viditeľné, ale v Novom zákone oveľa viac. Pán Ježiš nám hovorí, že realita, skutočnosť, Božia skutočnosť je ešte iná, než to, čo vidíme. Je ešte trochu viac, trochu iné. Ale aj v Starom zákone sú o tom zmienky a poznáme veľmi, a nebudem to teraz čítať, ale to, jak Boh hovorí, že moje cesty nie sú vaše cesty. Moje myšlienky nie sú vaše myšlienky. A ja keby ukazoval, že toto, čo tu sa deje, že toto není úplne to, čo keby sa deje u Boha, alebo čo je Boh. A dokonca Pán Ježiš hovorí, že a nás učí sa modliť, aby sme sa modlili, že nech sa stane tvoja vôľa tak, jak je v nebi, tak nech sa stane na zemi. To znamená, že je nejaká vôľa v nebi, niečo, čo je v nebi, a na zemi to ešte nie je. Lebo my sa o to máme modliť a má to prísť na zem. A či chceme, či nie nejakým spôsobom Boh chce od nás, aby my sme nielen žili jeho vôľu, ale aby sme jeho vôľu priniesli sem na zem. Aby sme to, čo on chce, priniesli sem na zem. Ale na to, aby sme to mohli urobiť, my potrebujeme rozumieť tomu, čo to je. A my potrebujeme to vidieť a potrebujeme nejakým spôsobom to prežiť. Dostať to do života. Dostať to reálne do života. Ale toto, podľa mňa presne na toto je jedna z vecí, to nie je všetko, ale je to jedna z vecí, na ktorú potrebujeme mať premenenú myseľ. Na ktorú potrebujeme byť premenení, na ktorú potrebujeme, aby náš duch prevládol nad telesným. Lebo toto sú presne veci, ktoré ktoré idú proti behu tohto sveta. Ktoré idú proti tým veciam tak, jak sú tu. A chcel by som čítať prvú kapitolu Genesis
prvú kapitolu Genesis a prečítam ju celú, lebo to by som chcel, že by sme mali takú predstavu o tom, že čo hovorí Božie slovo, že ak začína reálne Božie slovo a často to zabúdame, tak vo svete žijeme. Na počiatku stvoril Boh nebo a zem. Zem však bola beztvárna a pustá, tma bola nad prahlbinou a duch Boží vznášal sa nad vodami. Vtedy riekol Boh, buď svetlo. A bolo svetlo. Boh videl, že svetlo je dobré. Vtedy Boh oddelil svetlo od tmy. Boh pomenoval svetlo dňom a tmu pomenoval nocou. A bol večer a bolo ráno prvý deň. Potom riekol Boh, buď obloha uprostred vôd a oddeluj vody od vôd. Tak učinil Boh oblohu a oddelil vody pod oblohou od vôd nad oblohou. A stalo sa tak. Boh pomenoval oblohu nebom a bol večer a bolo ráno druhý deň. Potom riekol Boh, nech sa vody nahromadia na jedno miesto pod nebom a nech sa ukáže súš. I stalo sa tak. Boh pomenoval súš zemou a nahromadené vody pomenoval morom. A Boh videl, že to bolo dobré. Potom riekol Boh, nech zem vydá sviežu zeleň, semenoplodné byliny a ovocné stromy rozličného druhu, čo rodia na zemi ovocie, v ktorom je ich seme. I stalo sa tak. Zem vydala sviežu zeleň, semenoplodné byliny rozličného druhu a stromy rodiace ovocie, v ktorom je semeno rozličného druhu. I videl Boh, že to bolo dobré, a bol večer a bolo ráno tretí deň. Potom riekol Boh, nech sú svetla na nebeskej oblohe na oddeľovanie dňa od noci a nech budú znameniami na určovanie období, dní a rokov. Nech budú svetlami na nebeskej oblohe, aby osvetľovali zemi. Stalo sa tak. Boh učinil dve veľké svetlá, väčšie svetlo, aby vládlo nad dňom a menšie, aby vládlo nad nocou a aj hviezdy. Boh ich umiestnil na nebeskú oblohu, aby osvetľovali zem, aby vládli nad dňom aj nocou, aby oddeľovali svetlo od tmy. A Boh videl, že to bolo dobre, a bol večer a bolo ráno štvrtý deň. Potom riekol Boh, nech sa vody víria pohybom živých tvorov a vtáctvo nech poletuje ponad zem na nebeskej oblohe. Vtedy stvoril Boh veľké morské zvieratá a všetky živé tvory rozličného druhu, čo sa hýbu a ktorými sa víria vody, aj všetko okrídlené vtáctvo podľa jeho druhov. A Boh videl, že to bolo dobré. I požehnal ich Boh, hovoriac, ploďte a množte sa a naplňte morské vody. I vtáctvo nech sa rozmnoží na zemi. A bol večer a bolo ráno piaty deň. Potom riekol Boh, nech zem vydá živé tvory rozličného druhu, dobytok, plazy a poľnú zver rozličného druhu. I stalo sa tak. Boh učinil rozličné druhy poľnej zvery, rozličné druhy dobytka a všetky zemeplazy rozličných druhov a Boh videl, že to bolo dobre. Potadiaľ som išiel rýchlo, chcel by som, že by sme veľa toho prešli dneska, ale tu trošku spomalíme. Potom riekol Boh, učiňme človeka na svoj obraz, podľa našej podoby, aby panoval nad morskými rybami, nad nebeským vtáctvom, nad dobytkom, nad všetkou poľnou zverou a nad všetkými plazmi, čo sa plazia po zemi. Tak stvoril Boh človeka na svoj obraz, na Boží obraz ho stvoril, ako muža a ženu ich stvoril. Potom ich Boh požehnal a riekol im, ploďte a množte sa a naplňte zem. Podmaňte si ju a panujte nad morskými rybami, nad nebeským vtáctvom a nad každým živočíchom, čo sa hýbe na zemi. Potom riekol Boh, aj hľadal som vám všetky semenoplodné byliny, ktoré sú na celej zemi a všetky stromy, na ktorých je ovocie a s ich semenom, to vám bude za pokrm. Všetkým však zvieratám zeme, všetkému nebeskému vtáctvu alebo všetkému, čo sa hýbe na zemi a má v sebe dých života, budú potravou všetky zelené byliny. I stalo sa tak a Boh videl všetko, čo učinil a hľa bolo to veľmi dobré. A bol večer a bolo ráno, 6. deň. Na 7. deň Pán odpočíval. A čítal som to preto, že by sme si uvedomili, že aká je realita. Že Boh stvoril človeka, Boh stvoril nás, aby sme vládli a spravovali. Aby sme vládli a spravovali. Aby sme boli tí, ktorí dostali veľkú právomoc. Dostali sme obrovskú zodpovednosť, ale dostali sme aj veľkú právomoc. A hovorím to preto, a chcel som to čítať preto, lebo v tomto svete je to inak.
Abo teraz vo svete je to inak. Teraz je to jak keby, že ja nepozerám správy, ale tipujem, že keď pozeráte správy, tak, že tam hovoria, že ten politik urobil toto, alebo ten sa rozhodol takto, alebo títo sa rozhodli tak. Viete, a keď napríklad teraz Trump sa rozhodne, že zaútočí napríklad na ten Irán, tak zaútočí. A keď sa rozhodne, že nezautočí, tak nezautočí. A keď sa Číňania rozhodnú, že budú viesť vojnu, tak budú viesť vojnu. A Rusi to isté. A cítime sa, jak keby, že nevieme s tým nič urobiť. Že my nie sme tí, ktorí by sme s tým mohli čokoľvek urobiť. A možno nikto z nás s Trumpom nevie veľa urobiť. A ani s Putinom. A ani s tým čínskym. Ale tak či tak, toto tu je pravda. Tá prvá kapitola Biblie je pravdivá. Je totálne pravdivá. A hovorí o tom, že my, a tak, jak tu sme aj ty, tak, jak tu sedíš dneska, tak si bol stvorený nebeským Otcom na to, aby si spravoval zem. Aby si spravoval zem, aby si spravoval časť zeme. Aby si spravoval to miesto, tú oblasť, kde ti dáva vplyv. Kde ťa postavil. Tam, kde ťa postavil, aby si ty to spravoval. Aby si ty mal nad tým nejakú... Máš pravomoc. Nechcem povedať, že vládu, že by sme si nenamýšľali, že my teraz budeme, že prídem domov, buchnem po stole a mne Pán Boh tak povedal. Áno, buchneš po stole, staneš panvicou po hlave. Ale máme právo. Máme právo. A to právo nám dal Boh. A keď ti Boh dal toto právo, tak ti ho človek nemôže zobrať. Človek ti ho nemôže zobrať. Není dokonca taký človek, ktorý by ti ho mohol zobrať. A keď ti budú toto hovoriť a budú ti ho chcieť zobrať, tak Boh ti ho neberie. A Boh ti toto právo necháva. Boh chce, aby si toto právo používal. To je jedna vec. Preto to hovorím, lebo my nám mnohokrát počujeme presný opak. Počujeme presne to, že my nemáme moc, my nemáme právo, my sme, si nevzdelaný, si starý, si chudobný, si, akože to ostatní ti povedia, hej, ty sa čo ozývaš, čo ty tu máš, čo hovoriť do toho. Slovensko sme malý štát, že by sme sa ozývali kde do dajakej politiky rozprávali a teď, hej, na každú ďalšiu úroveň to takto ide. A to sú presne, toto presne diabol rozpráva, lebo diabol nechce, že by ľudia robili toto, na čo ich Boh naplánoval. Diabol chce, že by sme toto nerobili. Ale chcel som, že by sme dneska rozmýšľali o tom, že toto je naše povolanie a vyvolenie. Takto nás Pán takto stvoril a na toto nás povolal. A pôjdeme ďalej, hej, že ku čomu, lebo Pán Ježiš ide o dosť ďalej. Ide ešte ďalej. Teraz trošku odbočím a skúsime rozmýšľať nad 12 učeníkmi. Nemám teraz to miesto. Nájdete mi to, že jaká to je kapitola u Matúša? Že kde ich vymenováva? 10. Tak, skúsim ich prečítať aspoň mena. Áno. Vyvolenie 12. Mena 12 apoštolov sú prvý Šimon, ktorý sa volal Peter, jeho brat Ondrej, Jakub syn Zebedeov a jeho brat Ján, Filip a Bartolomej, Tomáš a colník Matúš, Jakub syn Alfeov a Tadeus, Šimon Kanánsky a Judáš Iškariotský, ktorý ho aj zradil. Je tu 12 mužov vymenovaných a každý z nich je iný. Dá sa povedať, že sú všetci z jedného národa, sú všetci Židia, ale každý z nich je dosť iný. Môžete tak len zdvihnúť ruku, len pre zaujímavosť, že ktorí ste pozerali ten seriál Chosen?
Alebo ste to videli párkrát? Dobre, super. Dobre, tak ste videli tých rôznych učeníkov, že akí boli, viete si ich aj predstaviť. Dachtorí sú vám viac sympatickí, dachtorí menej sympatickí. Mne je strašne sympatický ten čudák, čo prišiel, ten Filip, čo prišiel od Jána Krstiteľa. Ten mi bol strašne sympatický, takou postavou, že aký bol šibnutý. A veľmi mi je sympatický Matúš, jak má predsvaknuté v mozgu. Tak vykriknite, že kto je vám sympatický. Kto bol z tých postav, čo tam boli? Peter? Peter Vicáky? A ešte mu tak naschledávali také šaty, že mu bolo vidno. A ešte kto? Matúš? Matúš sa vám pozdáva? Matúš bol taký smiešný. Peťo, tebe sa kto pozdával? Peter? Hej, jednoznačne? OK. Dobre, mne sa páčil aj ten zelot. Ten sa mi páčil. Ale bolo vidno, že každý je iný. Každý je naozaj iný. Dokonca, a to bez ohľadu na ten seriál, hej, keby sme pozreli, že Pán Ježiš, ak išiel a ak ich povolával, tak povolal toho Matúša. Matúša povolal z colnice. A on bol naozaj, keby vyvrhel toho svojho národa. A verím tomu, že tí učeníci, aj keď to nie je napísané úplne v Božom slove, ale že mali s ním nejaký vnútorný problém z začiatku, lebo on bol ten, ktorý predstavoval to ich utrpenie reálne. Nejakým spôsobom. Pozeral som si niekde proste na internete, len tak neskúmal som to až extrémne do detailov, ale pozeral som si, že aký život potom žili tí učeníci a každý jeden, aký život žili potom, čo už skončíme skutky, že dočítame, alebo listy, keď dočítame, tak o niektorých je napísané niečo málo, ale o väčšine nie je napísané. A pozeral som, že jak sa traduje, že keď ľudia tak kde zapísali, lebo niektorí sú takí akože kresťanskí historici, čo niečo zapísali potom od 2. storočia, 3. storočia a tak ďalej. A že čo sa traduje. Zaujímavé je, že všetci skončili niekde inde. Úplne niekde inde. A sa naozaj rozišli akoby do všetkých strán po svete. Každý sa dostal niekam inam. Každý urobil niečo iné. Všetci, okrem samozrejme Judáša, ktorý sa obesil, tak drvivá väčšina skončila mučenickou smrťou, že pre Pána Ježiša boli zabití, drvivá väčšina, Ján nie a ktorí hovoria, že ani, ja neviem teraz ktorý, ešte jeden asi, možno nezomrel, ale to nie je to podstatné. Každý odišiel dakam inam. Ktorí sa dostali, napríklad ten neveriaci Tomáš, alebo hovorí sa o ňom, že neveriaci Tomáš, aj keď podľa mňa to nie je bardzo dobré, ale vlastne aj Pán Ježiš hovorí, že nebuď už neveriaci a buď veriaci, ale on sa dostal napríklad, že vraj až do Indie. Že sa mu podarilo dostať až do Indie. Zrejme najďalej zo všetkých. Úplne najďalej zo všetkých. Ale teraz nie porovnávam ich, ako, že kto jaký výkon dal, alebo čo. Ale aj takýchto iných ľudí, každý bol iný. Zrejme boli aj iné osobnosti, aj vnútri. Pán Ježiš ich dal dokopy a oni urobili vo svojich životoch to, na čo ich povolal. Hej, že naplnili jeho vôľu. Do nejakej miery naplnili jeho vôľu. Niekam ich poslal a oni šli a urobili to, čo mali. Boli to obyčajní ľudia z Izraela. Boli to Židia, ktorí mali dajaký jazyk a s tým svojím jazykom nemali Google Translate, nemali prekladače, nemali tlmočníkov, ale proste šli niekam a šli do rôznych národov a doniesli evanjelium do celého sveta. A toto je
pre mňa jeden z dôkazov, ale len jeden z dôkazov, že Pán Boh môže použiť každého jedného z nás. Tak, jak tu sedíme. Každého, jak tu sedíš. A znova sa vrátim k tomu, že možno tie okolnosti hovoria, že tvoj hlas není dôležitý. Hej, že možno aj v robote ti povedia, že čo ty tu chceš rozkazovať, alebo čo, však ty si tu nikto. Alebo možno aj v rodine ti, alebo príbuzný, alebo známy, alebo okolie ti dá najavo, že ty len potiaľ a dosť. Ale bez ohľadu na to, každý tak, jak tu sme, každý sme použiteľný Duchom Svätým, nebeským Otcom Duchom Svätým na toto, na čo nás povolal. Či si to myslíš, alebo si to nemyslíš, či si to vieš predstaviť, alebo si to nevieš predstaviť, ale väčšinou si to nevieme predstaviť. A aj o tom chcem dneska ešte hovoriť, že nevieme si to predstaviť. Lebo nás myseľ nepustí. Nás nepustí myseľ. Ale my potrebujeme Ducha Svätého nechať, aby nám menil myslenie, aby nám zmenil zmyšľanie, nielen mysle naše, ale aj srdca. Aby sme boli tí, ktorí sú použiteľní pre Pána. A chcel by som z Izajaša prečítať 43. kapitola, 1. verš, veľmi známe Božie slovo. Izajaš 43.1. Verím tomu, aj preto to robíme, viete, aj preto čítame Božie slovo, preto rozprávame, lebo veríme tomu, že Božie slovo má moc meniť naše životy. Božie slovo má moc prísť a zmeniť, prísť a urobiť to, čo potrebuje, na čo bolo poslané, to, čo ono chce. Ale s nami, že ono neurobí tak, keby samo, že teraz Božie slovo príde a dá čo a zosype ti peniaze z neba, alebo napraví tých ľudí okolo teba, lebo si myslíš, že oni potrebujú napravu. To tak není. Božie slovo s nami urobí to, čo chce. S nami urobí. 43.1 hovorí: Teraz však takto vraví Hospodin, tvoj stvoriteľ, o Jakob, tvoj tvorca, o Izrael. Neboj sa, lebo som ťa vykúpil. Povolal som ťa tvojím menom, môj si ty. A tam to je napísané v tej prvej kapitole, bolo napísané, že on je ten, ktorý nás stvoril, ktorý stvoril človeka. A tu on znova hovorí, ale už hovorí nie tak, že jak tedy stvoril Adama a od neho, aj keď presne to, čo Adamovi povedal, platí pre každého jedného z nás, lebo my sme naozaj jeho potomstvo. Ale už hovorí rovno, a keď sa ťa dotýka Božie slovo, tak hovorí tebe, že teraz ti takto hovorí Hospodin, práve teraz, nie zajtra, nie na budúce, alebo nie, že pred 10 rokmi som ti to hovoril, ale teraz ti to hovorím znova. Tvoj tvorca, tvoj stvoriteľ, ja, ten, ktorý som ťa stvoril, ti hovorím, neboj sa, lebo som ťa vykúpil a povolal som ťa tvojim menom a ty si môj. Som ťa povolal. Je nejaké povolanie, je niečo, povolal som ťa do dačoho. Povolal som ťa na niečo. A ja som ten, ktorý som ťa povolal, hovorí Boh. A ja to tak pre seba mám, že kým Boh so mnou neskončí, tak nemám čo skončiť ani ja. Kým Boh nepovie, že dosť, tak sa nemôžem zastaviť. Sa nemám prečo zastavovať. Alebo není dôvod, aj keby okolnosti boli neviem jaké. Počul som takú, nie je to z mojej hlavy, malo čo je z mojej hlavy aj tu dneska, ale počul som také pekné prirovnanie, že, a to by mi teraz pasovalo, pozerám na ten múr stále, toto tehly sú tu také pekné, čínsky múr, že dakedy máme pred sebou jak múr, dakedy máme dačo jak múr, ktorý nevieme prejsť, ktorý nevieme prekonať. Tu by sa nedalo ani preskočiť, bo máš tam ešte aj strop. Ale ten brat, čo som ho počul to rozprávať, hovorí, že keď Pán Ježiš stál z mŕtvych, tak potom už nevošiel nikde dverami. Nevošiel dverami. Prešiel cez stenu. A on hovorí, že lebo on je dvere. Lebo on je dvere. On už nepotrebuje dvere. A aj pre nás to je, viete, že
Pán Ježiš je naše dvere a tam, kde sú zavreté, tam, kde sú múry, tam, kde pred nami stojí múr, tam, kde pred nami je nemožné, tak on je dvere, on má možnosť, on má východisko, on má spôsob. A to, že možno ho ja nevidím, to, že možno zatiaľ ho neviem použiť, to naozaj neznamená, že to není pravda. Ale znova poviem, potrebujeme zmeniť zmyšľanie, potrebujeme uveriť tomu, že on môže. Že ja nemôžem, ja sám nemôžem, ale on môže a ja s ním môžem. Ja s ním naozaj môžem. A prvé, čo môžem, je začať rozmýšľať inak, jak rozmýšľa tento svet. Toto prvé môžem zrobiť. Môžem začať rozmýšľať inak, jak premýšľa tento svet. A pozbudzujem vás, že a bude v tomto týždni dosť príležitosti na to, že naša myseľ znova pôjde tým smerom, jak ide tento svet. A bude rozmýšľať v malom a bude rozmýšľať podľa možností, ktoré máme tu na tomto svete, ktoré vidíme, ktorých sa vieme dotknúť. Ale poďme učiť sa, učiť nášho ducha, vlastného ducha, poďme ho učiť s Duchom Svätým, poďme dať Duchu Svätému príležitosť, že by nás učil, že Bože, nechcem takto rozmýšľať. Nechcem takto rozmýšľať, jak rozmýšľajú všetci ostatní, ale keď ty ma voláš k čomu, čo je viac, čo je vyššie, než je toto tu, čo vidím, tak ja chcem toto vyššie. A neviem, jak to dosiahnem, ale chcem to a chcem za tým ísť a chcem to skúsiť. A keď je tam múr, tak ja chcem cez ten múr prejsť. A viem, že ty si dvere a že ty máš nejakú možnosť. A je to, ja rozumiem, že to je bláznovstvo, že to je somarina, keď takto to rozprávam. Že to je totálna somarina. Za to som nervózny z toho, keď toto kamerujú a toto je kde na internete a tí ľudia to počúvajú, a ľudia, čo nerozumejú, čo nemajú Ducha Svätého, pre nich to je bláznovstvo. Je to totálne bláznovstvo. A keď to sú ešte ľudia, čo ja im potom kde na nejakom meetingu vysvetľujem, že máme nejakú zmluvu a čo robíme a teraz ideme takýto projekt robiť a oni potom budú počúvať, že ja potom také veci rozprávam, tak, ale OK, nemáme sa hanbiť za Božie veci, ale pre nás to je dôležité, keď si uveril Pánovi Ježišovi, keď si mu dal svoj život, je ľahké pospievať. Pre mňa to nie je ľahké, ja snažím sa to nespievať, že všetko ti dám, bo nakedy poviem, že až by som klamal, rovno keby som toto povedal. Ale je to oveľa ľahšie zaspievať a je to oveľa ťažšie zrobiť, ale skúsme to. Hej, je pred nami týždeň, je pred nami reálny týždeň, sú pred nami reálne dni, kedy to môžeš zrobiť a kedy naozaj, ja verím tomu, alebo myslím si, že každý z nás bude v nejakej takej situácii, kedy presne toto bude. Že budeš môcť sa Božím smerom rozhodnúť, alebo budeš môcť sa tým bezpečným smerom rozhodnúť. A ja nehovorím, že stále ten Boží smer je len stále ten nebezpečný, ale není to stále príjemné. Nie je to stále príjemné. Ďalšiu múdru vec som počul zase z mojej hlavy, že Pán Boh je ochotný obetovať našu príjemnú prítomnosť pre dobrú budúcnosť. Je ochotný obetovať našu príjemnú prítomnosť pre dobrú budúcnosť. To znamená, že dakedy musíme tu za tých 80 rokov, čo tu sme, musíme prejsť nepríjemnými vecami. A radšej prejdime nimi teraz, aby naša budúcnosť bola s Bohom. 2. Timoteovi 1.7 hovorí, 2. list Timoteovi 1.7, a ešte začnem skôr, že od 6. verša Pavel hovorí Timoteovi, preto ti pripomínam, aby si rozniecoval v sebe dar Boží, ktorého sa ti dostalo, keď som skladal ruky na teba. Boh zaiste nedal nám ducha bojazlivosti, ale ducha moci a lásky a sebaovládania. Na inom mieste rozvahy. Boh nám dal ducha moci, lásky a rozvahy. Ty nikdy nebudeš ja. Ja nikdy nebudem ty. Ale mňa
Boh nestavia do tvojich situácií a teba Boh nestavia do mojich situácií. Každého nás dáva tam, kde nás dal. Znova toto, čo na začiatku, že nás stvoril, nás stvoril a dal nejaké miesto, dal nejakú oblasť, kde máš byť. Dal nejakú oblasť. A tá oblasť nie je len to, že máš dom a dvor, ale tá oblasť je, s jakými ľuďmi si, na koho máš vplyv, na jakých ľudí máš vplyv, na jaké životy máš vplyv. A každý sme inde. Každý sme v iných situáciách a každý sme volaní ku niečomu inému. Ku trochu niečomu inému. Princípy sú rovnaké. Princípy sú stále rovnaké. Ale povzbudzujme sa, že potrebujeme s Duchom Svätým ísť. Potrebujeme s Duchom Svätým robiť tie veci. Sami to nezvládneme. Zo vlastnej síly to neurobíš. Z vlastnej síly to nikto neurobí. Galackým 4, a tam prečítame viacej, toto chcem viac čítať ešte. Daj, ak sa to zaseká, neviem, či baterky tu už dochádzajú. Galackým 4, 1, 7. Toto hovorím, dokiaľ je dedič maloletý, v ničom sa neliší od sluhu, aj keď je pánom všetkého, ale je pod poručníkmi a správcami až do času, ktorý určil otec. Tak aj my, keď sme boli maloletí, živlom sveta sme boli podrobení v službu. Ale keď prišla plnosť času, poslal Boh syna svojho, narodeného zo ženy, narodeného pod zákonom, aby vykúpil tých, čo sú pod zákonom, aby sme prijali synovstvo. A keďže ste synovia, poslal nám Boh do srdc ducha svojho syna, volajúceho Abba Otče. Takže už nie si sluha, ale syn. A ak syn, tak aj dedič Boží skrze Krista. Boh nám poslal do srdc svojho ducha, do nášho ducha, do nášho tela, nám dal Ducha Svätého, aby sme boli komplet synovia Boží, komplet Boží synovia. A keď si Boží syn, Božia dcera, to je presne toto miesto, ktoré má právomoc, ktoré má obrovskú duchovnú právomoc. Na tom mieste, kde si, máš obrovskú duchovnú právomoc. To je to, čo som hovoril, že ešte vyšší level, že Boh Otec stvoril na začiatku človeka, aby spravoval zem, ale Pán Ježiš nám poslal Ducha Svätého, aby my sme mali vládu nielen nad zemou, aby sme mali vládu až do večnosti. Až do večnosti, nielen nad tým, čo je na zemi, ale do večnosti, že by to naše ovocie toho, čo robíme, že by vošlo do večnosti, že by malo vplyv do večnosti. A to je oveľa viac, jak toto, že máme vládu na zemi. A težme sa aj z tej vlády na zemi. Pali pokazil úrodu a Pán Boh mu dal takú vládu, že má druhú úrodu. Má druhú úrodu a málo kde to vidno, hej? Asi málo kde to vidno. Si sa pýtal ľudia a povedali, že nevideli ešte také. Ale toto nie je najväčšie potešenie naše. Dobre, stal sa zázrak, ale je tu vo viditeľnej oblasti. Vďaka Bohu za to. Ale naša moc, jeho moc cez nás je do večnosti. Je na veky, aby boli zachraňované ľudské životy, aby boli ľudia zachraňovaní, aby boli tí, ktorí sú trápení, aby boli zachránení pre večnosť. A toto je obrovský vplyv, ktorý nemá nikto iný. Nemá ten, ktorý nemá Ducha Svätého, ktorý Boh dal nám. A nehovorím, že nemá nikto iný okrem týchto ľudí v tejto miestnosti, to nie tak hovorím. Nemá nikto iný než kresťania. Túto možnosť nemá nikto iný než kresťania. A preto aj dneska rozprávame o tom, že by sme sa povzbudili. Potrebujeme zmeniť to, jak pozeráme na svet. Meniť. Potrebujeme, nechcem povedať, že úplne zle pozeráme, to nie, však veď sa učíme, verím tomu, že máme skúsenosť s Duchom Svätým, ale máme ešte na čom pracovať. Verím tomu, že máme ešte na čom pracovať. A potrebujeme to meniť ďalej. Potrebujeme
pozerať inak na realitu okolo nás. Potrebujeme sa to učiť a naozaj až veľmi často pozeráme na to, čo nám chýba, čo nemáme, čoho máme málo, v čom sme slabí. Až veľmi často na toto pozeráme, čo nemôžeme. Pozeráme na to, čo nemôžeme. Ale on nám dáva dostatok takých vecí, ktoré môžeme, ktoré sú nad mnoho. Začneme pozerať na potenciál, čo nám dal. Dal nám potenciál odpustenia. Dal nám odpustenie. Odpustenie rozväzuje ľudí pre večnosť. To je moc, ktorú nemajú ľudia, ktorí neveria Pánovi Ježišovi. A my ju máme. Máme moc odpustenia. Máš moc milosti. Máš moc milosti. Tá moc milosti láme veci. Také, čo ľudia nemôžu zlamať. Máš moc múdrosti. Máme moc múdrosti. Hej, tam je napísané, že komu sa nedostáva, nech si prosí od Boha, on štedro dáva. Máme moc múdrosti. A možno nie takú múdrosť ľudskú, ale máš Božiu múdrosť. A Božia múdrosť je nad ľudskú múdrosť. Máme moc uzdravenia. Máme moc pokoja. Máš moc pokoja. Ale nie takého bežného pokoja. Jak majú ľudia, že už chce mať pokoj, večer ľahnuť k telke. Nie takého pokoja. My máme pokoj, ktorý prevyšuje každý ľudský rozum. Takýto pokoj máme. A máme ho dosť. V Duchu Svetom toto máme. Máme rozvahu. Máme zmierenie. Máme zmierenie. On nám dal dokonca službu zmierenia. Máme, a toto má strašne málo ľudí. Máme zmierenie v krvi Pána Ježiša Krista. Máme moc zázrakov. Máme prístup ku zázrakom. Máme moc meniť okolnosti. Máme moc meniť okolnosti. On otvára dvere, ktoré nikto nemôže zavrieť. A zavrie, ktoré nikto nebude môcť otvoriť. A máme moc pravdy a máme moc lásky. A to sú, a neviem, jak to nazvať, nástroje, moc v rukách, ktorú nám dal Boh, ktorá cez apoštolov zmenila svet a cez nás takisto môže zmeniť náš svet, v ktorom žijeme. Ten svet, to okolie, v ktorom my žijeme, toto je moc, ktorá môže zmeniť. Ale potrebujeme sa učiť, nepozerať na tú realitu, tak, ako ju vidíme bežnými očami, ako ju vidia ľudia, ako ju vidíme tými telesnými očami, ale učiť sa, trénovať sa, znova pozrieť tou Božími očami a uvidieť tú jeho realitu, toto, čo je jeho realita. A jeho realita sú zachránení ľudia. Jeho realita sú obnovené vzťahy, jeho realita je uzdravenie, jeho realita sú zázraky, jeho realita je hojnosť, požehnanie, jeho realita je odpustenie, je zmierenie. Toto je Božia realita. Láska, toto je Božia realita. A toto potrebujeme trénovať, skúšať, učiť sa znova a znova. Máte nejaké skúsenosti, ale poďme zrobiť ďalšie. Tu sme na to. Na to sme. Nie sme na to, že by sme prišli tu a odsedeli, ale sme na to, že by sme toto robili. A nie sme na to, že by sme v nedeľu tu prišli odsedieť. Tak, keby ste mali dať čo zrobiť Božie, čo by bolo malo byť v nedeľu počas toho času, kedy máš na zhromaždení, a utekaj zrobiť toto Božie a nie sa tu na zhromaždení. A keby som vedel, že čo konkrétne to je pre teba, tak by som ti to povedal. Ale väčšinu neviem. A takedy, keď dačo konkrétne vnímam, tá sem tam vám poviem, a je toho málo dosť. Budem sa báť nejaký múdry, ale
ale to není o nás. A keď aj ja čo tu rozprávam, tak s prepáčením kašľať na to, že čo ja rozprávam, keby, ale že čo Pán Boh tebe hovorí a čo on od teba chce, ja to fakt neviem. Ja to fakt netuším, ale ty vieš, že čo to je. Lebo ku tebe, lebo ty máš Ducha Svätého a ku tebe chce Duch Svätý hovoriť. Tak nechajme ho, nech ku nám hovorí. A nechajme a urobme to, čo od nás chce, keby ku čomu nás volá. Zrobme skúsenosť a príďme na budúce, keď sa stretneme, ja neviem, na modlitbách v stredu, alebo kde sa stretneme, na skupinke sa stretnete, alebo tu v nedeľu, tak si povedzme, že čo urobil pre teba. Že čo urobil pre teba. Dobre, poďte sa modliť. Budeme sa modliť a ukončíme takto zhromaždenie. Poďte, povstaňme. Nebeský Otče, tak ti veľmi ďakujeme, Pane, že si takýto Boh, že ťa takéhoto môžeme poznávať. Ďakujeme ti, Pane, že sme ťa mohli spoznať, že prišiel čas pre každého jedného z nás v našich životoch, že sme ťa mohli stretnúť, Pane, že si sa nám zjavil, že si nám dal spoznať svojho syna, Pána Ježiša. Nebeský Otče, ďakujeme, že aj tvoja voľa je pre nás neuveriteľne dobrá, Pane. Že nevieme tomu často uveriť, že často, že naozaj, keby uveríme čomukoľvek menšiemu, Pane, ale my zároveň vyznáme, že chceme, Pane, veriť Tebe, chceme veriť tomu veľkému povolaniu, chceme veriť tým dobrým veciam, do ktorých si nás povolal. Chceme veriť tomu, Pane, že Ty pre každého jedného máš nielen plán, ale máš aj tú možnosť, jak to urobiť, jak do toho vstúpiť, Pane. Že Ty otváraš dvere, ktoré pre nás boli zavreté. Pane, že Ty máš všetku moc. My sme to spievali, ale znova vyznáme, že Ty máš všetku moc. A naša moc je malá, Pane, ale Tvoja moc je veľká. A ďakujeme Duchu Svätý, že nás naplňaš, že naplňaš naše tela, našu myseľ, naše srdce, nášho ducha, Pane. A že skrze nás, Pane, že chceš nás použiť tak, jak tu sme. A je nás možno málo a nie sme možno veľmi schopní. Ale Ty, Pane, nevyberáš len schopných. A nevyberáš tých, ktorých je veľa, Pane. Ale Tebe stačí aj málo, Pane. A tých učeníkov bolo 12. A my Ti ďakujeme, že tak tu dneska sme, tak aj s nami chceš jednať. Chceš jednať s našimi blízkymi, chceš jednať s ľuďmi okolo nás. A Pane, my sa aj teraz za nich modlíme a predkladáme Ti ich. A predkladáme tie situácie s nimi, ktoré máme, Pane. Tie možno vzťahy, ktoré sa pokazili. Alebo to, že nevieme, jak im o Teba, ale možno sme im o Tebe rozprávali a ostalo to na nejakom takom mieste, že nevieme, jak ďalej. Ale modlíme sa, Duchu Svätý, otvor nám oči, Pane, otvor nám oči, že by sme uvideli, otvor nám duchovné oči, že by sme uvideli, Pane, tú Tvoje riešenie. Pane, že by sme uvideli Tvoje východisko, Tvoju cestu. A my vyznáme, Pane Ježišu, že Ty si cesta. Že Ty si cesta, Pane. Ďakujeme Ti za to, že toto si pre nás pripravila. Modlíme sa tých ľudí, Pane, lebo nechceme, aby trpeli, nechceme, aby sa trápili, ale žehnáme im a túžime potom, Pane, že by oni mohli prísť ku Tebe. A keď nás si môžeš na to použiť, tak si nás použij, Pane. Uschopni nás ku tomu. Ďakujeme, že to robíš. Sláva Ti, Pane, dáme Ti toto spoločenstvo. Dáme Ti ďalšie spoločenstva, ktoré sú v tomto meste. Žehnáme im, modlíme sa za nich. Modlíme sa za kresťanov a za veriacich. O Tvoje posilnenie, o Tvoje povzbudenie do ich životov. V Tvojom mocnom mene Ježiš. Modlíme sa, Pane, za naše deti, za naše rodiny, Pane, žehnáme im v Tvojom mocnom mene Ježiš, za deti, za vnúčatá, za naše rodiny. Žehnáme im, Pane, dáme ich pod Tvoju ochranu. Slávime ťa, Pane. Haleluja. Amen. Amen. Dobre, tak týmto je zhromaždenie ukončené. Máme asi možno aj nejaké oznámy, že 27. v sobotu. V sobotu, asi 27. to je, že príde Janko Liba, bývalý biskup, Janko Liba starší, bývalý biskup a bude ten seminár o manželstve, o výchove detí. Ja stále hovorím, že o manželstve, o výchove detí, ale bude možno len dačo z toho. Hej, že možno bude len výchova detí, možno bude len manželstvo a možno kombinácia, ešte s ním budeme rozprávať. Ešte nevieme, dohodneme sa s ním, možno, že tak 9:30, 10, že by sme začali a bude také, že poldňová vec, že tak na 4 hodinky. Keď, neviem, že jak s deťmi ešte robíme, ešte si dáme vedieť, že sa dohodneme, že či bude pre deti dačo, alebo že bez detí sa bude treba prísť. Asi bude lepšie, keby bez detí sa dalo zabezpečiť, že by ste si zabezpečili. Keby bol taký zásadný problém s tým, len dajte vedieť, potom teda aj skúsime to premýšľať, že ak by to bolo inak. A v stredu, keď nijak inak sa nestane, tak budú o 5:00 modlitby tu.
a ostatné potom si dáme vedieť osobne dák. Majte požehnaný týždeň. Bohdan Rohaček ma poprosil, že či by som sa vás nespýtal. Neviem, viacerí z vás možno viete o tom dome na polceste, čo je v Iňačovciach, čo tam sú dievčatá vlastne, ktoré vyšli z detského domova a teraz Bohdan, môj otec a ešte niektorí ľudia sa tam starajú o nich. A je tam vlastne tá Nataša, ktorá je Ukrajinka. A keby ste mali záujem to podporiť, lebo však peniaze na to treba, tak môžete si odo mňa vypýtať túto kartičku a tu je QR kód a kebyže chcete, môžete aj hoci 3 € dať si trvalý príkaz na mesiac, veľmi im to pomôže každé euro. Keď sa 10 rozhodneme, že budeme dávať po 3 € alebo po 4 alebo koľkokoľvek uznáte za hodné, tak aj to im pomôže. Lebo sú tam dajaké náklady na tú prevádzku. Takže. No a ešte tu jednu vec, že by ste nedostali úplne v omyle, lebo pýtal som sa, a jeden sused to už tiež mal, no ale aj to bola Božia milosť aj pre ňo, hej? Aj pre mňa teraz, aj pre ňo vtedy. Takže tak. Že mu zmladila akože repka, že mu kvitla druhýkrát. Ale ďakujem Bohu za to. Fakt. Ja som nechápal, čo to svarka. A potom sa gledam na tom, a to je gitara, do 15. Začala vyvíjať. Tu všetky dáme.
Že robila celá. Neviem, to kombajn povie. Je super. Buď